To poznačia to. Teraz musíte zísť zo stoličiek, ak ste na ne vyskočili. Mocné pozdrav, Pán Boh. Do Štokhartu vám všetkým v Európe. A my naopak prijímame vaše pozdravy, vaše haló, dobrý večer, čokoľvek už poviete. A my sa tešíme, že ste sa usadili v Porsche Arene. Spravili sme vám trochu miesta, posunuli sme sa trochu nabok, aby ste si našli svoje miesto. Dnes večer začína Prokrist. Čo je vlastne Prokrist? Je to 3000 zborov a viac ako 800 prenosových miest v 16 krajinách. To je Prokrist, od Naum cez Danzig až po Metkovič v Chorvátsku a v nemecky hovoriacej Európe je to od Fehmarn až po Brixen, alebo ako by ste zadefinovali tie geografické hranice. Srdečne vítam aj množstvo televíznych divákov, ktorí pozerajú ERF1 a poslucháčov rádia ERF+. Veľké spoločenstva zažijeme spolu dobrý a dôležitý večer a snáď aj dobrý a dôležitý týždeň. Nenávidený, obťažovaný, odstrkávaný a toto má byť šťastie? Viete, keď som toto čítal ako rady pre život v nejakej knihe, ktorá niekde v rebríčku bestsellerov, či už vyššie alebo nižšie, myslel by som si, že asi by som za to nedal ani deravý groš. Ale my sa musíme pozrieť, kto tu hovorí. Tieto slova hovorí Ježiš. Ježiš, o ktorom tento Lukáš rozprával v Novej zmluve. On je synom Božím. On opustil nebo. On poznal šťastie v nebi. Prichádza na našu zem, prichádza sem do chudoby. A vie, čo to je chudoba. Narodil sa v Betleheme, to poznáme z vianočného príbehu. Maštali, také chatrči. Jeho život začal so zvieratami. To nebola idyla. Tam to smrdelo v tom chliebe. Boh pre nás schudobnil, keď jeho syn prišiel na svet. Ježiš stal sa človekom, ako sme my. On pozná chudobu. Viac ako osud, ktorý námi zmieta sem a tam. Ježiš nechváli ako šťastných tých, čo sú úspešní. Videli sme ten klip o tých uväznených. Tu sa niečo v živote pokazilo. To už nie sú iba šťastné príbehy. Keď sme sami šťastní, kto z nás môže rozprávať úplne šťastný príbeh? Môžete vy rozprávať len šťastný príbeh? Kde nájdeme šťastie? To životné šťastie, ktoré nás podrží. Dávali ste dobrý pozor, čo Ježiš povedal? Ku každému jeho slovu o šťastí tu je aj taký prísľub. Šťastní sú blahoslavení, sú chudobní, lebo im patrí nebeské kráľovstvo. Šťastní ste, keď máte teraz hlad, lebo budete nasýtení. Niečo dostanete. Ježiš to sľubuje. Tak to hovorí. Jednoducho tak. A on tiež hovorí, tí uznávaní, nie, tí nebudú neskôr pochválení. Ale vy, ktorí ich teraz odsúvajú, vy sa budete radovať. A radujte sa. Tešte sa na to, čo príde. Je toho viac. Ježiš nám niečo sľubuje. To nie je prázdny sľub. Viete, niekedy na svätého v Indii, alebo tam na druhej strane, o čom nik z ľudí nemá dôkazy, tiež len hovorí, v živote toho je viac, ako len tu, na tomto svete. On poukazuje na to, čo on sám daruje. Upozorňuje nás na to, čo nám on sám prináša, prečo prišiel, aby sme to mali, aby sme to dostali. Život. Potom bude tu, v tejto hale v Stuttgarte,
tu vpredu taký svetelný kríž, tu na zemi. A vy potom budete pozvaní tu v hale, kdekoľvek budete sedieť, či tu dole, alebo hore na tribúnach, aby ste prišli ku tomuto krížu. Tam sa potom stretneme. Ja prídem dole ku tomu krížu. A rovnako to bude aj na tých prenosových miestach. Je tam miesto, kam môžete prísť. Naši miestni organizátori vám o tom povedia. A prídu s vami aj ľudia, s ktorými môžete hovoriť. Sú to dôveryhodné osoby, nie niekto, kto je s vami, ale sú to členovia zboru, duchovní poradcovia, ktorí sú na to pripravení. Prídu dopredu s vami. Ak budete chcieť, môžete sa s nimi porozprávať. Avšak potom by som sa chcel s vami tu vpredu modliť jednu modlitbu. Nie nejaká formulka pre šťastie, je to modlitba, ktorou urobíte taký odvážny krok dôvery. Počujete Božie slovo a touto modlitbou nám dávate krátku odpoveď. Jednoducho poviete, áno, chcem to skúsiť, chcem to risknúť. Plný pochybnosti, ale chcem to risknúť. Dôverovať tomuto Božiemu sľubu. Dôverovať Ježišovi, ktorý opustil šťastie neba a prišiel na túto zem, vstúpil do našej biedy, aby nám ukázal cestu k životu. Tomuto mužovi na kríži, ktorý prelial krv a slzy za bremeno, za vinu, za nešťastie nášho života, aby sme našli východisko. Áno, chcem dôverovať tomuto sľubu, ktorý dáva Ježiš. Ďakujem ti za tvoju veľkú lásku ku mne. Počul som tvoje pozvanie a otváram ti svoj život. Vyznávam ti svoje viny a prosím o odpustenie. Ďakujem ti, že si za mňa zomrel na kríži a že si mi odpustil všetky moje hriechy. Odteraz chcem žiť s tebou. Chcem ti dôverovať.